Zdravím ťa, moje meno je Chris a jestem pri ďalšom videu. Toto video bude trošku kratšie, pretože chcem vám oznámiť jednu novú sériu na tomto kanále. Dlho som rozmýšľal, či sa do toho vrhnem, ale nakoniec som spravil áno, trošku oživím ten kanál, oživím aj môj kanál, začnem točiť trošku zaujímavejšie videá, než sú gameplay, Minecraft a tak ďalej a teda. Tak som sa do toho, že budem točiť vlogy a takéto videá. A na tomto kanále by som chcel rozbehnúť sériu Q&A, ktorú vy budete pokladať otázky a ja na ňu budem odpovedať samozrejme. Takže dole do komentárov mi napíšte tie otázky, ktoré by ste chceli o mne vedieť a v ďalšom videu ja na nich zodpoviem, aspoň sa pokúsim. Pod každým jedným videom z Q&A mi budete dávať otázky do komentárov a ja v ďalšom videu budem odpovedať na ne. Až pokým to bude možné. Tak to je z toho videa všetko. Dúfam, že ste to pochopili. Dole do komentárov píšte otázky. Ďalšie video neviem kedy vyjde. Pokúsim sa čo najskôr, podľa toho, koľko otázok tam bude. A vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ, čau.